čistý, my sa nikam nepohneme, ľudia, za tým. Až čaká katastrofa na budúcnosť. Bojíte sa budúcnosti? Vzhľadom k svojmu veku a k tomu, že čo sme už prežili a čím sa tak môžeme... Bojím. Bojím, nie že by som akože nechcel žiť alebo niečo takého, ale áno. Z hľadiska slovenského národa, Slovenska ako takého, áno. Tých krkavcov je tu veľa dookola. Dosť sa, tak by som povedal, aj preukazujú všelijako. Takže Slovensko podľa vás nemá budúcnosť? Má budúcnosť, ale musí mať koncepciu. A musí to byť koncepcia, aby sa dostali do vedenia štátu ľudia, ktorým to myslí, ktorí sú schopní diskutovať, ktorí sú schopní robiť prípadne aj experimenty. A to tak, ja neviem, nechápem, prečo by napríklad ZMOS, alebo proste nemohol každý, ja neviem, okres fungovať v inom režime. Môže, ekonomickom. A ktorý sa najlepšie osvedčíš, a to by boli tie, po pol roku tie debaty, hej, a to by mala vysielať televízia celé. Pretože to by bolo až to skutočné show. Reality show, kde by o niečo šlo. Tam to majú lepšie a tam majú... Hej, ako v Japonsku zistili, hej, Japonsko vymiera. Viete. A čo sa stalo? Zistili, že jedna dedinka, kdesi, má dvojnásobný počet detí než inde. No a prečo? Pretože sa tam našla cesta, že ľudia starí miesto, aby hliveli doma a bavili sa tým, že čumia do debny, idú s deťmi a venujú sa cudzím deťom v tej dedine. Vznikajú tam také ako keby spontánne škôlky. Jedným to nesmierne pomáha, druhých to nesmierne oblazuje. Čiže pomáha to jedným aj druhým. A tých rodičov to tak veľmi nezaťažuje. Dobre, a takže sme prestali byť verní odkazu Štefánika? No, to sme prestali. A koho si predstavujete? Koho by ste si vy vedeli predstaviť vo vedení? Lebo ste hovorili, že sú tu teda nejakí schopní ľudia. Koho by ste si vedeli predstaviť vo vedení nášho štátu? Vás to rozosmialo? Ma to rozosmialo. Musí tam prísť také predkolo. Hej. Teraz sú predsa povolení nejakí predsedovia, ja neviem, tých mestských samospráv a všelijakí primátori a tak ďalej. Tak, môj zlatý primátor, ukáž čierne na bielom, vyslov sa, čo dobrého si spravil pre mesto alebo pre tento okres. A urobíme potom ten režim, že tých najhorších, ak sa to zopakuje dvakrát po sebe, budeme vyhazovať. Nastane nejaké čistenie. Všelijaké tie startupy a všelijaké dobré nápady a mladých roznevaných mužov, ktorí nám húfne utekajú preč, utekajú, zdrhajú. Proste tu sa nedá vydržať, čak nevie sa dostať k bytu, nevie sa držať, dostať k slušnému platu, nevie si tu založiť rodinu. A keď si aj založí rodinu, nemá sa mu kto postarať toto detsko, nie sú škôlky, zdravotnosť. Dobre, ale mená, máte konkrétne meno? Viete, poznáte takého človeka? Je mi to jedno, nie. Mm-hmm. Nech je to hoci tak, jak sú teraz. Mm-hmm. Aj keď väčšina z nich sú možno neschopáci. Ale možno, že len preto, že nemôžu. Ale nech ukážu, že sa snažia a že čosi malého urobia. Niekto v tom. A to bude to správne reality show. A to by teda burácala televízia, pretože tam by boli tie šoty, nemali by to byť polhodinové programy. 10 minút, ukáž, čo je. Hej, a tu máš pár grafov, úrob. A bude chvíľku nejaká diskusia. A potom príde ďalší. Kto by mal byť v ďalšom, v vyššom, hej, na župnom úrade, ináč si myslím, že župy sú zbytočné, ale nevadí. V tých ďalších úrovniach už len z týchto ľudí by mali ísť tí ďalší. Čiže tam sa nemôže dostať stať premiérom niekto, ktorý neprešiel tými primárnymi voľbami kdesi na úrovni mesta alebo obce. Chápete ma?
To musia byť ľudia trošku znali aj tej problematiky, aj za špiny ručičky, že tam ide on niekde skutočne, tam niekde niečo sadí alebo pomáha. Úplne iné školstvo, úplne iné zdravotníctvo by bolo. Hej. Tu majú problémy. Prečo mladí ľudia, videli ste pánu učiteľovi z lásky, ten film? No, krásny film. Sidney Poitier, hej. Lulu tam hrá, Lulu and the Lovers, hej, shout, hej, výkrik. Prečo výkrik? No preto, lebo to sa už nedá ináč spraviť, len urobiť jeden mohutný výkrik. Hej, pretože tu sa také veci, v podstate zločiny sa tu deje. To už sa nedá strpieť. Za predanci? Aj. Ste oni nekopú za Slovensko vôbec. A nájsť človeka, ktorý kopie za Slovensko, tak kop za seba, ale nech je to aj za nás. Hej, to je jak Stalin volá, kedy hovoril, kradnem z domu alebo do domu. Tak keď kradneš do domu, no tak dobre. No, kradneš z domu, oj, gulok. A ako ste spokojní s našou prezidentkou? No už, nie som spokojný. Nie, je to zlá otázka toto, lebo... Má to ťažké, to je bez debaty, ale tej svojej povesti alebo nádejam, ktoré boli do nej vkladané, vlastne ostala strašne veľa čo držná. A keď ukáže holandskému kráľovskému páru tam tepláren, tak to je hodne trapné, hej, keď máme po Slovensku všeličo iné, čo by bolo hodné a vhodné ukázať. Ukážte mi jeden, ale no, tie voľby mali byť už dávno urobené a nie až teraz, v septembri. A ešte kto vie, čo si vymyslia, aké obmedzenia a ako to znepríjemňa ľuďom.